Slovenská republika sa dožíva 30. narodenín. Aký príbeh má za sebou? Čo sme dokázali priniesť Európe a svetu? Čo o nás hovoria? 30 ročia politického života, ale aj života kultúrno-spoločenského. A akú perspektívu má tento príbeh do budúcnosti? To sú témy pre nášho vzácneho hostia, pána Františka Mikloška. Vítajte. Ďakujem pekne. Pán Mikloško, keď sa vždy takáto téma vytiahne, tak je tam tendencia rozprávať sa veľa o politike. Ale politika je len časť toho celého diania, tak budeme sa snažiť v tomto našom rozhovore dotýkať sa aj oblastí, ktoré sú nepolitické, kultúrno-spoločenské, cirkevné, ktoré do veľkej miery formujú ten národ, aj keď sa to nie sú veci striktne politické. Ale začneme tak trošku historicky, keď je teraz 30. výročie vzniku samostatného Slovenska, tak vy ste boli pri tom delení. KDH boli vtedy, nebolo stúpencom toho delenia. Ako si spomínate v tejto chvíli na tie dilemy, ktoré ste osobne v sebe v tom čase riešili? V prvom rade by som rád poznamenal, že my tu slávime akoby dve výročia. 30. výročie rozdelenia štátu a 30. výročie vzniku Slovenskej republiky. To bola Československá republika. V Čechách slávia skôr to 30. výročie rozdelenia. Teda pripomínajú si. Smútia. Češi slávia stále 28. oktober, ktorým pripomína rok 1918. Oni sa hlásia k tejto štátnosti, ktorá má samozrejme do minulosti svoje korene ešte v Českom kráľovstve. My podľa mňa celkovo nevieme, čo slávime. Časť ľudí si pripomína, že sme sa rozdelili v mnohých tých diskusiách, ktorá sa vyznieva, že ako to bolo, či bolo potrebné a podobne. Ale samozrejme, v prvom rade si pripomíname 1. január 1993, kedy vznikla Slovenská republika, čo som presvedčený, že bolo akýmsi vnútorným napredovaním slovenského národa. Lebo v tomto prostredí, až keď národ nadobudne tú najvyššiu svoju, by som povedal, podobu, to znamená štátnosť, tak tedy má pocit, že je sebavedomou súčasťou celého toho európskeho celku. Na druhej strane treba ešte pripomenúť k tomu, že nejak veľmi si ho nepripomíname. Teda, že to není tak spontánne, že by ľudia na Slovensku v tej chvíli zastali a povedali si, tak toto je ten veľký okamžik. Ale to je trošku aj naša vlastnosť národná, že neslavíme veľmi, nemáme veľmi zmysel pre takéto oslavy. Ja som bol 2 roky na čele slovenskej delegácie, ktorá rokovala o budúcej podobe štátu. My sme sa snažili nájsť nejaký spôsob prerozdelenia kompetencií, aby tie štáty, tie národy dva sa v tom cítili dobre, hoci išlo len o slovenskú požiadavku, pretože Češi vnímali Československú republiku ako svoju republiku celú. Oni nemali potrebu sa v nej nejako emancipovať. To nikam neviedlo, ani to nemohlo viesť, pretože rozdeliť a prerozdeliť kompetencie medzi teda v 70-ročnej republike, kde boli previazané všetky možné väzby, proste rodinné, spoločenské a podobne, čiže podeliť tie kompetencie prakticky nebolo možné. Napriek tomu, že tie výskumy verejnej mienky hovorili, že Slováci sa nechcú rozdeliť, že nechcú odísť z Československej republiky, ja som tam videl tú vnútornú tendenciu Slovenska, že to k tomu samostatnému smeruje. Ono to došlo veľmi rýchlo, pretože za pol roka sa republika rozdelila po voľbách. Tam sú, treba si všimnúť dva momenty, že Václav Havel proste podal po tej deklarácii o zvrchovanosti podal demisiu ako prezident. Václav Havel bol vyznavač Československej republiky. A tu možno ešte sa stiahnem trošku skôr. Raz mi hovoril maďarský prezident Arpád Günz, že pozri, ja som bol v revolúcii 56. Ja som dostal do života. Ja som vo svete známy spisovateľ a prekladateľ. Lech Valensa je zakladateľ slávnej a legendárnej solidárnosti. Je to nositeľ Nobelovej ceny za mier. Ale Západ si vybral Václava Havla. A nevybral si ako reprezenta celého toho postkomunistického priestoru. A nevybral si ho len preto, že poznali ho texty, ktoré boli vynikajúce, ale zároveň Západ nejak si uvedomil, že Československo by mohlo byť tým vzorom. A to bola tá Masarykovská republika, jej odkaz, v čase, keď v okolitých krajinách Poľsku, Maďarsku boli autoritatívne alebo poloautoritatívne štáty,
Masaryk tu už budoval Československú republiku. Čiže tento pojem bol, Československo ako pojem bol známy nielen na západe, ale bol si ovedomý aj Václav Havel, že proste on ako z tej starej pražskej rodiny proste bol vedomý, že nechce byť pri tom, že Československo bude pri rozdelení Československa. Teda už keď, tak to nechal na iných. Takže rozísť sa s Československom nebolo také jednoduché, lebo to bola veľká sila v tomto priestore aj politická, pretože okrem Poľska to bola najväčšia krajina tu na, pri delení Jugoslávie. A kultúrna a spoločenská. Proste to bol pojem, nie náhodou Československo to Beneš zariadil, že malo obrovské množstvo krajín, mali svoje zastupiteľstvá. Proste oni to nejak naplňali, tú štátnosť. Na druhej strane to Slovensko, ako som už povedal, išlo. Teraz je zaujímavé, že došlo k takému rýchlemu rozhodnutiu rozdeliť to. Je to zaujímavé, aj nie je to zaujímavé, pretože tak sa vlastne vyvíjali slovenské dejiny. Že v roku 1918 väčšina obyvateľstva ešte ani nevedela v tom októbri, že už patríme do Československa. A keby bolo referendum, no tak neviem, ako by hlasovali. Možno by bolo aj za zotrvanie v Uhorskej ríši. V 39. 14. marca prišiel Tiso od Hitlera a predniesol situáciu. Alebo vznikne štát, alebo nás podelia medzi Poľskom a Maďarskom. Z večera na ráno s ním rozhodol, že vzniká slovenský štát, ktorý sa potom premenoval na Slovenskú republiku. To isté sa udialo. Čiže ono je to nejakým spôsobom akoby zákonitosťou našich dejín, že musia rozhodnúť politici. Že tí ľudia sú neni zatiaľ tak uvedomení, že čo chceme, že musia za nich rozhodnúť niekto iný. A potom tí ľudia sa pridajú a v zásade sú spokojní. To, že nebolo referendum, to ono by nebolo nič vyriešilo. Bolo by vytvorilo len ešte väčší chaos v tej krajine. Ale má jeden veľmi vážny dôsledok. Že pokiaľ by bolo referendum, a teraz je jedno, že či by tam bol dostatočný počet ľudí, alebo neprišiel a podobne, a či by to prešlo, alebo nie. Ale tí ľudia by cítili zodpovednosť za to, že vzniká nový štát. A teda to už není štát tých, ktorí o tom rozhodli, ale je to štát, ku ktorému som aj ja sa vyjadril, že chcem alebo nechcem a podobne. Čiže tento aspekt, tá priepas, ktorú sme si my nejak podržali ešte aj z obdobia komunizmu, že to tí tam hore a my tu žijeme svoj život, ten sa preniesol aj do novej Slovenskej republiky. Čiže toto boli moje pocity. Ale tam je ešte kľúčovejšia jedna vec. Keď 17. júla 1992 bolo hlasovanie v slovenskom parlamente o zvrchovanosti, o deklarácii o zvrchovanosti, tak vládna koalícia HZD a SNS vymysleli, že budeme hlasovať podľa mena. No to bolo veľmi nekorektné, pretože v priamom televíznom prejave my sme boli postavení, aby som podľa mena povedal, či som za zvrchovanosť alebo proti. To isté bolo pri ústave. Chcel by to taký tlak na tých poslancov, hej? Jednak tlak a jednak teda potom ich postaviť na nejaký spoločenský pranier, že títo boli proti krajine. To nám pripomínali ďalšie desaťročia. A nejak sa to vezie až do dnešných dní. Lenže tí, ktorí zakladali v tých chvíľach štát, si neuvedomili, že v tej chvíli delia tú krajinu. Že tá krajina sa delí na akoby verných Slovákov a potom tých, ktorí sú nepriateľa Slovenskej republiky. A toto je ešte kľúčovejší moment celoslovenského vývoja od 1. januára 1993, že tá krajina bola rozdelená a že do toho tábora nepriateľov nás vtlačila tá vládna garnitúra. A preto, ak som povedal, že povedzme aj ten 1. január sa neslávi u nás tak spontánne, že toto je sviatok našej štátnosti a že odtedy žijeme tak, ako chceme, tak je to aj preto, že tá spoločnosť si stále udržuje nejakú túto pamäť toho nepriateľstva, že boli sme vytlačení. Nakoniec po tom hlasovaní o deklarácii o zvrchovanosti sa to ukázalo, keď Jan Čarnogórsky vychádzal z parlamentu, tak ľudia fyzicky napadli. A Vladimír Mečiar tak elegantne povedal, nechajte ich odísť do minulosti. No to, na tomto vznikla Slovenská republika a toto je obrovský problém, že ako teraz nájsť niečo, čo nás má spoločne spájať, aby tá republika bola našim spoločným dielom. To sa zdalo v tých posledných 10 ročiach, že tie najsilnejšie spájajúce momenty boli majstrovstvá sveta v hokeji. Áno, to tak poviem. Šport aj dnes. Ale chcem sa vás opýtať tak priamo, že keď vám teraz, aj teraz, niekto vmetie do očí tú výčitku, že vy ste boli proti samostatnému Slovensku, čo im hovoríte? Že dnes v tej situácii by som hlasoval rovnako.
A nie je to ani nejaká, nejaké seba utvrdzovanie. Nie je to nič protislovenské. Nie je to nič protislovenské. Ja tu žijem celý život, Slovensko mám rád, nikdy ma nenapadlo, že by som mal odísť niekam. A myslím si, že pracujem, dovolím si povedať, nežisne pre Slovensko. Ja proste, lebo mám ho rád. Ale uvedome si jednu vec. My sme boli v tých chvíľach pri moci Češi a Slováci aj federál priatelia. Priatelia z disentu. Našim cieľom v zápase, a najmä Češi veľmi trpeli v tom zápase, veď boli štvaní, boli štvanci pod tlakom štátnej bezpečnosti. Chodili na Slovensko, odtiaľ to ich deportovali, teda naspäť cez Břeclav hore do Prahy. Ja som mal teraz zrazu, vo chvíľach, keď padol komunizmus, keď sme videli tú mapu Sovietského zväzu, sme si povedali, to nemôže nikdy padnúť. A on to padlo ako domček z karát. Tak ja som bol plný toho, že proste teraz poďme spolu budovať základy nejakej demokracie, slobody. Bol som plný slobody. Ale neuvedomil som si, neuvedomil, že v tej chvíli už vyrastal tento nacionálny prúd. Ale napriek tomu ja som cítil potrebu byť tom konzekventný. V tom nejakom som, aj by som mal tej kontinuite mojej spolupráce aj s Čechmi, že ja s nimi mám najmenší problém. To, že nás oni potom vytlačili, to je problém skôr ich, pretože v normálnych krajinách, ako je Belgicko, Kanada, keď neprejde referendum, tak tí ľudia žijú ďalej medzi sebou a nikto to neberie, že teraz ty si môj nepriateľ. Ale tiež tam došlo ešte iné veci. Tam treba povedať, že v tom novembri 89 na tej tribúne a tú zodpovednosť aj riziko za seba zobrali nezávislí intelektuáli, ochranári a boli sme aj my pri tom, kresťania. A tí, ktorí čakali, ako to dopadne, lebo neverili celkom, že to padá, teda komunisti, aj by som povedal ľudia, ktorí tomu komunizmu nejak nadbiehali, teda boli poslušní voči komunistom a čakali, ako to dopadne, tí sa ocitli odrazu mocensky na vedľajšej koleji. My sme boli tí, ktorí rozdielovali funkcie. Ja som bol rok a pol pred novembrom 89 nezamestnaný a odrazu som sa stal najvyšším ústavným činiteľom proste v Slovenskej republike, predsedom Slovenskej národnej rady. No proste revolúcia má potom takéto svoje aj dôsledky, že tí, ktorí sú pri tom, tí rozdávajú karty. Ale najlepšie charakterizujú tú druhú stránku Vladimír Mináč, spisovateľ komunista, ktorý povedal odrazu, ako komunista som v živote zlyhal, ako Slovák stojím na prahu novej budúcnosti. Veľmi rýchlo našli spôsob, ako nás vytlačili. Veľmi rýchlo sme boli Čechoslováci, slobodomurári a neviem čo ešte všetko. A veľmi rýchlo sme, čiže to zradcovstvo, do ktorého nás zatlačili, to bol aj mocenský zápas. To bol mocenský zápas, kto potom sa chytí moci a akú retoriku nájde preto, aby my sme ani nemohli ani nárokovať si, že sme povedzme v tom novembri 89 niečo riskovali. Alebo ešte aj minulosti. Presne aj z tých dôvodov, ktoré ste spomenuli, na začiatku toho samostatného Slovenskej republiky boli ľudia, ktorí boli nejakým spôsobom spätí s tým bývalým režimom, alebo to boli ľudia s otáznou minulosťou, s hrubými spôsobmi, ako napríklad Vladimír Mečiar, ktorý do istej miery právom je tak, akoby tou hlavnou postavou pri tej samostatnej slovenskej štátnosti, však sedel s tým Klausom on, poznáme tie zábery. A aj teraz, keď sa dejú nejaké ťažké, náročné dejinné situácie v našej politike, tak sú ľudia, ktorí sa vracajú k takej masarykovskej myšlienke, že štát žije z ideí a z toho základného impulzu, ktorému dá zakladateľ, alebo otcovia zakladateľa toho štátu. A keď boli krízové situácie za Fica, za Mečiara, tak často sa to vyťahovalo. Však pozrite, aké problémy má tá naša republika. Niečudo, keď vznikla za čias Vladimíra Mečiara, po ktorom nasledovali roky vlády hrubokakej mafie spojenej so štátnou mocou. Tak podľa vás je táto myšlienka, je to len taká trošku barlička, ktorú si pomáhame na opis nejakých ťažkých situácií, lebo mnoho štátov vzniklo za rôznych okolností, alebo na nej niečo je? Ja myslím, že paralelne s ňou, respektíve prepletenie s touto myšlienkou, ide ešte jedna vec. My sme proste v období komunizmu my sme vedeli, že sú komunisti, to je náš nepriateľ. To vedela v podstate celá spoločnosť. Dokonca ešte aj tí straníci museli mať takú disciplínu, že aj oni vedeli, že v tej strane sú neni úplne slobodní. To mi nedávno povedal jeden člen komunistickej strany, že oni keď chcel niekto ísť na zasadnutie iného nejakého stranického výboru,
že musel si pýtať povolenie. Či oni boli, to boli izolované skupiny, ktoré v tom svojom okolí mali veľkú moc, ale nemohli sa nejako prepájať. To bolo tak presne z hora dolu. Čiže mali sme nepriateľa. Teraz my sme zažili v tom 80. Slovensko šok, že sme zrazu boli slobodní. My sme zrazu nemali nepriateľa. A mať nepriateľa je ťažké a nemať nepriateľa je ešte ťažšie, pretože v tej slobode musíte ukázať, kto ste. Ako viete naplniť tú slobodu tvorivosťou, svojimi plánmi, ideálmi a proste spoluprácou a podobne. A ja som videl, ako tento šok zo slobody, proste ako sa rýchlo nahradil potrebou mať nepriateľa. Prví došli na ranu Maďari. Jazykový zákon. Na celom Slovensku bez výnimky. Prišla Matica Slovenská s tým a teda okolo 80% ľudí súhlasilo s týmto matičným zákonom, že Maďari tu musia rozprávať len po slovensky. Toto sme ustáli za cenu veľkých zápasov v parlamente. Potom prišla Češi. Vládime si sami. Dosť bolo Prahy. Do Havla hádzali vajíčka a podobne. Potom tá republika proste vznikla, nejakým spôsobom sa to vyriešilo. Ale potom celé to obdobie je vlastne vedené tým, že potrebujeme nepriateľa na to, aby sme boli nejaké akoby jednotní. Tá politika mečiarizmu bola stále stávaná na tom. V 95. už SNS dal do parlamentu zákon na ochranu republiky. To znamená, že tu nám kdokoľvek by niečo povedal proti republike, či už tu sa vyvolávala atmosféra, že my máme nepriateľa, ktorý nás chce republiku zničiť. A dnes to prechádza znovu. Proste my potrebujeme nepriateľa, lebo nevieme zatiaľ tvoriť. Tak máme Brusel, máme Ameriku a proste... Že nemáme nič pozitívne, čo by nás spájalo. Nemáme zatiaľ preto... nič pozitívne a toto je... Ideme to ľahšou cestou, že ukážeme na problém nepriateľa a to nás spojí. Presne. Lenže to je kľúčový existenciálny problém Slovenskej republiky aj po 30 rokoch. Že my nemáme duchovnú doktrínu štátu. My nemáme to, kde by sme v nejakom zrkadle si povedali, tak toto sme my a toto chceme rozvíjať. Týmto môžeme zaujať aj svet, okolie a na tomto si nás môžu vážiť. Čo ty myslíte? Čo myslíte o duchovnú doktrínu krajiny, štátu? Čo to majú iné krajiny? Česká štátnosť. To je stáročná história, stáročná história. To isté je proste maďarské dejiny. V tomto smere máme aj nevýhodu, že naše dejiny my sme nemali, nevládli sme v dejinách. Boli sme stále v pozícii toho menšieho, ktorý sa musel brániť. Čiže ako by sme sa nemali o čo opreť. Ale to není celkom tak. Proste Slováci majú naozaj obrovskú charizmu. A ja si myslím, že teraz najkrajšie nám ju predložil takto František pápež. Všetky jeho prejavy, ktoré boli minulý rok, či to bolo v prezidentskom paláci, či to bolo v Šaštíne, či to bolo aj s grekokatolíkmi, ale najmä v dome svätého Martina. Proste, veď on nám tam určil duchovný program. On nás v tom prezidentskom paláci proste pomenoval ako Stredozem, ako miesto, kde sa pohybujú naozaj akýsi dobroparení ľudia, ktorí nechcú mať nepriateľa. Ale zároveň povedal, prekročte tie krásne vaše hory, tie hrebenie a otvorte sa aj tomu, čo je za nimi. V tom dome svätého Martina, veď to bola fantastická kázeň. Poprvé on tam povedal, keď vyzval cirkev, ale to bola vlastne výzva všetkým, že v tejto situácii, ktorej žijete, buďte tvoriví, buďte slobodní a vedte dialog. To je obrovský program. A povedal, že Slovensko je poézia. To povedal úplne mimo akoby scenár. Ja som dlho o tom rozmyslel, čo to je Slovensko je poézia. Petra Zajaca som sa pýtal, ty si literárny kritik, povedz mi, čo s tým chcel vyjadriť. Až potom mi nejak otvoril oči Gilbert K. Chesterton, ktorý niekde napísal, že poézia je tušenie večnosti. A toto mi vždy aj za komunizmu rozprával pán biskup Koret, že všimni si, že Slováci majú v sebe zmysel pre akési tajomstvo, ktoré ich presahujú, akúsi bázeň. A to je vlastne základ zbožnosti, že oni vedia priznať, že teda je tu niekto, kto ma presahuje a komu som zaviazaný. Ale nie len to. To Slovensko má svoju osobitné vnútornú, by som povedal, danosti. A to je to akoby rozpoltenosť, ale dobrá rozpoltenosť medzi racionalitou západu a emocionalitou východu. My nie sme ani uletení emocionálne a nie sme ani chladní racionálne. My to máme v sebe nejak vyvážené. A ja som to videl ešte aj za disentu, ako radi sem ľudia chodili aj zvonku, aj z Čiech,
nachádzali tu priateľské prostredie v našich aj disidentských a rodinných prostrediach. A to isté hovorili všetci, čo prichádzali zvonku, že tu stretajú nejakú takú veľkú ľudskosť. Prostredie, prajnosti. Slováci sa vedia podeliť. Čiže my tu máme strašne veľa tých chariziem, ktoré sú zaujímavé a ktorými sa líšime. Ja som bol pol roka v Poľsku. Poľský katolicizmus je niečo iné ako náš katolicizmus. Poľský katolicizmus je plný, proste my Poliaci. Je aj politický. A je aj politický. Kým my vychádzame z naozaj akejsi čistoty takého toho tej zbožnosti. Ak by si toto uvedomili, povedzme, aj naši predstavitelia cirkvi, ale nielen katolické a evangelické, že tá danosť tu je a že teraz túto danosť, ten dar zbožnosti, ktorý Slováci dostali niekde do vienka, že treba formovať pre zrelého človeka, pre samostatného, tak my sa nemusíme báť nejakého liberalizmu. Na to sa špeciálne opýtam na 30 rokov slovenskej cirkvi. Áno. Ale ešte predtým sa opýtam na politikov, lebo keď hovoríte, že my hľadáme niekedy spoločného nepriateľa alebo spoločný problém, aby nás zjednotil, aby sme vôbec mali nejakú spoločnú identitu ako národ, tak národ veľmi hľadá aj spoločného lídra. Toho, ktorý nás bude inšpirovať, ktorý nás zjednotí, to je najlepší z nás. A zdá sa, že keď sa pozrieme na politických lídrov, tak sa nám to až tak nedarí. Za tie 30 ročia to máme niekoľko naozaj že problémových osobností, ktoré viedli tú krajinu. Mečiar, Fico, vieme Mikuláš Dzurinda, ktorý spravil veľa dobrých vecí, ale boli tam akože aj korupčné podozrenia, kauza Gorila je jedným z toho dôkazov. Prezidenti Gašparovič, Šuster, Kováč, no nedá sa asi povedať, že títo ľudia boli že takéto najlepšie z najlepšieho, čo sme na Slovensku mali. Zároveň sme mali posledných prezidentov pána Kisku, teraz pani Čaputovú, ktorí minimálne, môžeme si o nich myslieť, čo chceme, svojím spôsobom vystupovania sa snažia tú krajinu zjednocovať a vystupovať kultivovane. Tak skúste odpovedať na asi ťažkú otázku, že prečo v tom politickom živote, možno teraz ešte menej ako v minulosti, keď tam bola tá vaša generácia, vidíme osobnosti. Takých, z ktorých by si ľudia mohli aj ľudsky brať príklad a zároveň boli politicky schopní, že by vedeli narábať s mocou. Tam sú dva problémy. Prvý problém je slovenskej spoločnosti ako takej. V tých výskumoch verejnej mienky polovica národa túži po vodcovi, autoritatívnom vládcovi, ktorému nebude házať polená pod nohy proste parlament, ktorý proste bude rozhodovať. Vyplýva to zrejme aj z toho, ako je ten parlament teraz rozhádaný, ale to je zameranie toho Slovenska. Ten vodcovský princíp tu bol vždy prítomný cez Hlinku, Tisa, aj toho Husáka, Mečiara, Fica. Proste ten tu bol. To nebola aj náhoda, že tí voliči boli v podobných regiónoch týchto ľudí. Že ľudia chcú, aby tu bol poriadok, aby nás niekto viedol. Áno. Nebudeme riešiť politiku a bude pokoj. Teraz tá druhá polovička, nazvime, že ona chce byť demokratická. Teda chce, aby sa budovalo Slovensko na základe spolupráce demokratických síl. Ale keď si ju pozrieme, tak tam sú tak odlišné politické zamerania, že tu naozaj je problém, a teraz ja chápem aj prezidentku Čaputovú, že sa pokúša nejak túto druhú polovičku, ktorá nechce ten autoritatívny líderský princíp, nájsť nejaké porozumenie. To není beznádená myšlienka. V tom 89. a po voľbách 90. KDH, VPN, oni tvorili jadro toho, že poďme sa pokúsiť dorozumieť a urobiť niečo spolu. A v tie prvé dva roky sme ubránili akési základnú transformáciu spoločnosti. Potom sa to už zosypalo, vyťazil ten. Teraz v 98. to bolo znovu akési porozumenie medzi týmito kresťanskými kruhmi a medzi sekulárnymi, nazvime to. My keď sme bránili Trnavskú univerzitu oproti teda HZDS, ktoré ju chceli tam vymeniť rektora, chceli si ju prisvojiť, my sme sa spojili KDH a starí VPN-kári. Proste to boli znovu a to víťazstvo sme slávili spolu. Aj pomocou samozrejme zahraničia, že ten tlak zvonku bol dôležitý aj z Čiech, aj z Británie a podobne, že tá univerzita musí si podržať svoju samostatnosť. No ale toto teraz, ako by sa tie nožnice skôr roztvárali, toto je ten základný problém, že v takejto atmosfére, ako vlastne hľadať porozumenie, ktoré prinieslo v posledných dejinách veľa dobrého a posun Slovenska. A okrem toho je tu presne, ako vy hovoríte, tá kríza lídrov. Ja si myslím, že títo politickí lídri sú výsledkom a obrazom celého toho obdobia predchádzajúceho, ktoré bol obdobím pragmatizmu. Proste pragmatizmu, kedy
tá spoločnosť zostala zneistená, tí ľudia videli, že bez peňazí život nejde. Brali si, normálne ľudia si museli brať hypotéky, nemohli stratiť zamestnanie, aby mohli splácať, aby mali svoje bývanie, aby mohli založiť rodiny. Táto doba je poznačená vlnou obrovského pragmatizmu a toto sú jej predstavitelia. Ľudia, ktorí aj pri rokovaniach vidíte, že každý len rozmýšľa nejak utilitárne, čo mi práve pomôže, ale tam nie je nejaká väčšia vízia. Ťažko sa bojuje s niečím, čo je celospoločenská vlna. Tam len treba zachrániť nejakú kontinuitu, že keď sa to vyčerpá, aby tu bola alternatíva. Ja som presvedčený, že pred nami stojí obdobie, kedy ľudia na Slovensku budú už unavení týmito hádkami a všetkým a znovu budú chcieť nejakým spôsobom sa dotknúť nejakej normálnej slušnosti, ľudskosti a normálnych vzťahov. To tak môže byť, len má to aj riziko, že to dopadne horšie. Že toto rozdelenie, že tá alternatíva bude sa môže znovu viesť tomu silnému vodcovi. Áno, a to, na to upozorňuje aj prezidentka Čaputová nakoniec vo svojom poslednom prejave. Povedala, že sme v niečom, že sme na hrane. Áno. Že tie nedemokratické sily a tá roztrieštenosť tej druhej strany toho spektra môže viesť k víťazstvu tých nedemokratických síl. A že samotná demokracia po 30 rokoch slovenskej štátnosti je ohrozená. No, kritici jej na to hovoria, že preháňa. Že to Slovensko není na tom tak zle, ako to ona opisuje. Že to, čo vidíme na našich politických elitách, ešte nevyjadruje spoločenské rozdelenie, spoločenskú rozpoltenosť. Čo si o tom myslíte? No tak prvomáde, samozrejme, že tá politická rovina je iná ako spoločenská. Ale tá politická rovina strašným spôsobom ovplyvňuje celú tú spoločenskú. Čiže ak to dopadne katastrofálne na politickej, no tak to bude, to rozbíja aj tú slovenskú spoločnosť. Čiže to není možno od seba oddeliť. Ja vidím ale jednu vec. Ja som teraz hodne chodil po Slovensku, lebo jednak s tým filmom Slobodný o Vladovi Viklovi a Silvo Krčmery boli po ňom diskusie. Jednak bol 17. november a volávali ma ľudia. Ja som stále milo prekvapený a nie že prekvapený, ja som proste stále som zažil, ako akí výborní ľudia na Slovensku sú. Aký skvelé skupiny. Bol som v Júri, kde sa stretávajú ľudia, katolíci, evanjelici, neveriaci, ale skvelá skupina. Bol som vo Vyštuku, kde Vyštuk dedina vytvorili spoločenstvo, stretávajú sa, diskutujú na rôzne témy. Na školách som videl, že tie decká, bol som na mnohých školách, že tie decká sú nielen na mobile. Tie decká čakali na niečo zaujímavé, čakali na nejaký príbeh a počúvali. Oni sú vnútorne disponovaní na niečo iné. Čiže ja vidím v takejto situácii spoločenskej potrebu chodiť po Slovensku a budovať tento stredný stav, ktorý je veľmi vzácny na Slovensku. A ja som presvedčený, že keď on nadobudne istú kritickú hmotnú, teda by som veľkosť, že on potom vypluje zo seba aj, teda vypluje, zo seba vyplaví zaujímavé osobnosti. Zatiaľ nemáme naviac asi, lebo aj tá politická alternatíva je zatiaľ veľmi biedná, nemáme naviac na to, aby sme budovali ten stredný stav. Veľmi zaujímaví ľudí, ktorí sú na vysokých školách, na stredných. Samozrejme, že tie naše oči sú stále uprené na predstaviteľov politických, na predstaviteľov cirkvi, na predstaviteľov univerzít. A tam vidíme, že to je obrovské nejaké také aj čakanie, akoby neschopnosť vysloviť nejaké prorocké slovo. Ja som vždy prekvapený tým vašim optimizmom, ktorý máte od Slovenska, lebo nedávno som prečítal takú veľkú esej alebo také zápisky Milana Šimečku, ktorý sa v lete vybral frustrovaný z konfliktu na Ukrajine, že pôjde peši cez Slovensko po červenej značke z Bratislavy na východ išiel a stretol tam množstvo ľudí aj v tých dedinách a opisuje v tej svojej celkom depresívnej eseji, že tí ľudia sa majú vlastne oveľa lepšie, ako sa mali pred nejakými 20-30 rokmi z materiálneho hľadiska, ale že majú v sebe taký veľký vnútorný hnev. Že vedia rýchlo pomenovať hlavne na politikov a na geopolitiku, na celý svet. Napriek tomu, že im je lepšie. Vy hovoríte, že z tých vašich skúseností osobných naopak cítite optimizmus z toho Slovenska. No tak to je zaujímavé, že ktorý z tých vašich pohľadov, či pána Šimičko, alebo ten váš, je reálnejší ohľadom toho, kde to Slovensko je. Ale opýtam sa ešte raz na to, čo hovorila pani prezidentka Čaputová, že vy si myslíte, že tá demokracia na Slovensku je v najväčšom ohrození od vzniku samostatného Slovenska dnes? Lebo však mali sme tu časy Mečiara, kde bola bytostne ohrozená, opakujem, hrubokrvou mafiou, spolupracujúcou so tajnou službou, so štátnou mocou.
za Fica vidíme, ako tam boli prepojené mocenské politické zložky, ovládanie polície a silových zložiek zo strany niekoľkých ľudí, ktorých využívali pre svoje súkromné ciele. Je teraz ten moment naozaj taký dramatický? Ja ho možno až tak dramaticky nevidím, lebo ja si osobne myslím, že Robert Fico sa už moc nedostane. Jeho najbližším spojencom by mohla byť republika. Osobne si myslím, že Hlas, pokiaľ má ambíciu byť stranou, ktorá sa tu ukotví a zároveň bude prijatá, akceptovaná svetom, že nepôjde s Robertom Ficom. Čiže ja si osobne myslím, že jednoducho príbeh Roberta Fica sa bude podobať príbehu Vladimíra Mečiara. Že on bude ešte stále silný, že ten dozvuk jeho hlasov tam bude, ale už pomaly pôjde na okraj a že už predsa tu vyrastá nejaká nová iná vlna. Samozrejme, viem si predstaviť, že ak prepadnú hlasy viacerých okolo 5% strán, a tých je tam teraz veľa, no tak to môže naraz a tá situácia môže byť na hrane. Môže byť na hrane. Plus, tu je znepokojujúci jav, že tu na takmer polovica ľudí si želá, aby Rusko vyhralo vojnu nad Ukrajinou. A to je pre mňa už nepochopiteľné. Pretože nie Ukrajina napadla Rusko, ale Rusi napadli Ukrajinu. A tú krajinu ničia. A výsledok sú 10 000 mŕtvych Ukrajincov a 10 000 mŕtvych Rusov. Mladých ľudí úplne zbytočne, nezmyselne. A zničená krajina. Ja keď čítam, že 1 000 000 alebo 1,3 milióna ľudí v Charkove nemá elektrinu a v tejto zime, veď stačí u nás v Bratislave ísť na ulicu, a už človek, už mu je zima. A Kiev už je odrezaný od elektriny a bude tam zima, že starosta Kieva povie, že ak môžete, choďte na zimu niekde mimo. A tak potom, čo vlastne si tí ľudia želajú? Čiže tu je ešte iný možný potenciál, že tá polovička takmer ľudí, ktorí si žiada víťazstvo, že pred tými voľbami im nejakým spôsobom sa to tak posunie, že naozaj zvolia teda prípadne toho Fica s tými čo stoja skôr na strane teda Ruska, alebo problematizujú tú vojnu. Čiže ono to není vyhraté, ale ja stále nejakým spôsobom chcem veriť, že pokiaľ do toho nejako pôjdeme, teda myšlienkovo, alebo aj tí ľudia politicky, že sa to predsa nejako zachráni. To Slovensko má v sebe aj takú nejakú zvláštnosť, že v tých rozhodujúcich chvíľach tí Slováci zrazu mali zdravý sedliacký rozum. A tak sa vlastne zachraňovali. V tom 19. storočí, v tom 18. roku. Proste vždy mali aj v 89. to bolo najspontánnejšie, by som povedal, vzopätie celospoločenské. Áno, teraz stále človek počuje, že sú sklamaní z toho, ale že zrazu v tej nejakej zdravosti toho, tej vyváženosti, racionality a emocionality sa ľudia spamätajú, že to nepôjde. Na to, aby sme mohli odhadnúť, ako sa to celé preklopí v tej zlomovej chvíli, ktorou môžu byť voľby napríklad najvyššie, tak na to je dobré sa možno pozrieť aj mimo politického života a pozrieť sa na iné oblasti, ktoré formujú charaktery ľudí a ich názorové spektra mimo politiky. A jednou z takých veľkých síl je samozrejme kultúra, umenie a ten intelektuálny život. Že keď sa vy pozeráte na tých ostatných 30 rokov, tak na túto oblasť, ako nám tu vznikajú nejaké nové idei, intelektuálne založení ľudia, umelci, ktorí majú presah na srdcia a duše ľudí bežných, tak tých 30 rokov bolo 30 rokmi rozkvetu Slovenska? Ja vidím isté zákonitosti v dejinách Slovenska. Tak ako som povedal, vždy o vážnych situáciách rozhodovali politici, nie ľudia. Povedzme, osmičkové roky to nebudem ani hovoriť, lebo to už každý berieme, že samozrejme, že každý osmičkový rok sa niečo udeje. Ale v kultúre a spoločenskom živote ja vidím práve 30 rokov ako veľmi zvláštnych. Každých 30 rokov tu došlo spontánne veľkému zopetiu a rozkvetu kultúry. 30. roky 20. storočia tam vznikla prvá umelecká, politická, spisovateľská, básnická generácia. 60. roky to bola renesancia. To bola renesancia kultúry. Básnici noví, spisovatelia, výtvarníci. Na Slovensku to bolo vynikajúce. 90. roky boli tiež veľmi zaujímavé, lebo ľudia, ktorí niesli za sebe nejaký ten étos, sa mohli prejaviť. To bol rozkvet. Alebo takí, ktorí predtým nemohli tvoriť slobodne. Rudolf Dobiaš napríklad. Áno, áno. To bol proste takisto krásny vek. A teraz sú 20. roky.
Čiže ja som presvedčený, že my stojíme na prahu znovu takéhoto kultúrneho zopätia. A ja to už tak vidím. Vidím, jak vyrastajú takí mladí filmári, ako tu vyrastá nejaká generácia, ktorá prichádza s nejakým, tak normálne, spontánne, bez toho, aby ich niekto nútil. Čiže ja myslím, že toto je taká doba čakania, ale že tieto ďalších 30 rokov, tieto 20. roky 21. storočia budú zaujímavé. Len to netreba premeškať. Proste prajme tomu. Ďalšia oblasť, kde sa dá sledovať vývin toho národa, zvlášť Slovenska, je cirkev. Veľmi silná. Však v podzemnej cirkvi vznikli na Slovensku. To bola tá hlavná hybná sila toho boja proti totalitnému komunizmu na rozdiel od Česka. Ano. No a prišla do tých 90. rokov cirkev prišla s obrovským kreditom. Však to vy opakujete pravidelne. Od vás ano. Som to počul x krát. Že, a je to aj pravda, že cirkev mala aj v sekulárnej spoločnosti punc tých, vďaka tej tajnej cirkvi a tým statočným ľuďom, ktorí išli proti režimu počas komunizmu, mali punc toho, kto môže hovoriť do morálneho života spoločnosti nie len pre svoje ovečky, ale celkovo. Lebo sa v ťažkých časoch ukázali ako niekto, kto bol za slobodu. No a potom prídu argumenty ohľadom toho, že tá cirkev to sklamala. Že teraz musia dokonca aj vo vnútri cirkvi upozorňovať ich predstaviteľov arcibiskupa Oroša v tomto konkrétnom prípade, že keď sa nevhodne vyjadrí k citlivej spoločenskej téme. Konšpiračne. Nie každý samozrejme by súhlasil s týmto tvrdením, ale tak to bolo. V katolických novinách, veľmi extrémne konzervatívnom periodiku, kde sa akákoľvek kritika cirkvi objaví veľmi zriedkavo, bola priama kritika vyjadrenia trnavského arcibiskupa. Tak otázka je, že či toto je dobrý signál, že časť tých veriacich už neberie tých predstaviteľov, formálnych predstaviteľov cirkvi en bloc, bez, ako také cirkevné kniežatá, ktoré sa nedá spochybniť, ale ktorí tiež robia chyby a treba sa ozvať. Alebo či to je skôr z druhej strany, či to nie je smutný pohľad, že cirkev, ktorá prišla do tých 90. rokov s takým obrovským kreditom, má teraz vrcholových čelných predstaviteľov, voči ktorým sa niekedy aj ich ovečky v úvodzovkách ohradia. Ako vnímate teda ten vývoj slovenskej cirkvi za tých 30 rokov? Slovenská cirkev za tých 30 rokov presne prechádzala tým istým, čo slovenská spoločnosť a slovenská politická scéna. Ona žila z obrazu nepriateľa. Od začiatku videla, že pozor, pozor, lebo ten západ sa otvoril, cirkvi sa tam otvorili a kostoly sú prázdne. A preto proste tu bola stále akási nedôvera voči západu a všetkému, čo západ prináša, lebo môže ohroziť našich veriacich. Málo ktorých študentov, bohoslovcov poslali napríklad do Francúzska alebo do Nemecka. Väčšina išli ako do Talianska. Do tých, by som povedal, do Talianska, ktoré predsa nejakým spôsobom nesie ešte tú, podľa mňa, takú konzervatívnu, by som povedal, líniu tej cirkvi. Že sa, tak tí biskupy ich poslali, že sa tam snad nepokazia. No ale slovenská cirkev, najmä jej predstavitelia si neuvedomili, že tak či onak, aj v tomto stále obranom postoji, ktoré máme byť jednotní voči zlému západu, liberálnemu, ktorý sem chce vnášať nejaké liberálne a morálne pochybné hodnoty, že tak či onak ten konzum bude pomaly tých ľudí vyvázať z tých kostolov. Slovenská cirkev mala, respektíve stále má jednu šancu. Že uvedomiť si, že kde je dnes západ, ale dneska už by som povedal skúmať tie spôsoby z cirkvi na západe, ako sa chce prihovoriť ľuďom, ktorí už sú konzumní a sekulárni. Keď Pavol VI už prišiel s myšlienkou novej evangelizácie, čo ty myslel? Keď misionári išli do úplne neznámych afrických končín alebo niekde tam, no tak oni nemohli tam prísť a začať netlačiť proste všetky cirkevné zákony. Oni museli nejakým spôsobom s tou spoločnosťou kráčať, s tou miestnou. A postupne mohli pri tej ceste proste nejako by som povedal, ich premieniať a premieniajú ich úspešne, veď tá misie idú. Čiže ja som presvedčený, že tá nová evangelizácia znamená, že zobrať ako realitu, že západ
Západ nestratil vieru Boha, strana Západ stratil vieru v cirkev. Tí ľudia nepotrebujú cirkev, lebo mnohé aj tie funkcie cirkvi im nahrádza štát. Sociálne zabezpečenie, zdravotné zabezpečenie. Tam to není, ako v tretom svete, odkázané na pomoc cirkvi nežistnom. No, ale keby dnes, povedzme, naši predstavitelia cirkvi, alebo aj naši kňazi, ale hoď kto sledoval, že ako vlastne sa chce ten Západ tú novú evangelizáciu robiť, na Západe teda, aby znovu nejako oslovil tých ľudí, tak my sme my mohli si ušetriť strašnú dlhý časový úsek, kedy budeme musieť prejsť sami tou skúsenosťou, že tí ľudia nakoniec odídu a potom budeme hľadať spôsoby, ako začať. A v tomto sa mi zdá byť ako dar Boží tento pápež. Proste každý ten pápež bol úžasný v posledných dobách. Ján Pavol II v tej dobe veľkého zápasu. Benedikt XVI tým svojim nádherným intelektom. Ale tento pápež prichádza s niečím novým. Prináša nejakú novú paradigmu sveta aj cirkvi. A všimnite si, že každý z tých veľkých pápežov prišiel na ten Petrov stolec s nejakou životnou skúsenosťou. Ján Pavol II s tou komunistickou a statočnou. Benedikt XVI z tých katedier a intelektuálnych priestorov. A František, on prichádza so skúsenosťou, kedy ako Buenos Aires, ako kardinál, na okraji mesta žije milión ľudí v slamoch, kde vládne prostitúcia, kde vládne drogy, kde mafie, proste by som povedal, presadzujú tieto drogy, a kde vládne chaos. A on tam chodil a on sa tým ľuďom pozeral do tváre. On ich nevidel z nejakých katedier, on ich neramcoval podľa nejakých sociologických prieskumov. On sa pozeral tomu každému človeku do tváre a on videl tú komplikovanosť jeho životného príbehu. Čo všetko je za tým, že sa dostal sem. A toto je, čo on prináša, že proste sa pozrieť tomu každému človeku do tváre. On to má v sebe. Ja som to teraz, keď som bol s pani prezidentkou v tom Vatikáne, veď bežne povedzme, že sa vás predstavia Svätému Otcovi, poviete jednu, dve vetu, ktorú môžete povedať a potom si idete stať. A potom ten protokol vám dá, povedzme, tú pamätnú mincu. Ale teraz pápež prišiel, veď má tú palicu, veď on už naozaj ťažko chodí, a s tou pravou rukou každému jednému nám dal tú pamätnú medailu. A ešte povedal nejaké slovo, ešte sa usmial, ale ešte podal ruku. Proste on hľadá toho človeka osobne. Si pamätám jeho kázeň, keď ho raz na Zelený štvrtok hovoril, že čo je to kňaz, že pozná kňaza, ktorý chodí na tie kopanice niekde. A že on mu povedal, vieš čo, ja nepoznám tých ľudí, nie len ľudí poznám po mene, ale ešte aj, jak sa volajú ich psi. Čiže to hľadanie človeka, kde z toho potom možno vyrás. A to je tá nová evangelizácia. Keď pápež som dome povedal, že buďte teda slobodní, buďte tvoriví a vedte dialog, no to je to, čo sme povedali, že čo teraz potrebuje aj slovenská spoločnosť pri hľadaní nejakej tej jednoty v tej druhej časti spektra, ktoré chce nejako sa dorozumieť a byť, by som povedal, parlamentnou demokraciou nejako vládnuť. Nikto z nás nemôže stratiť svoju identitu, pretože tým pádom by sme sa rozplynuli. Čiže, ale musíme viesť dialog a musíme byť tvoriví vo všetkých tých situáciách a slobodní. Aby som zhrnul celú túto našu diskusiu, tak to dám do tej poslednej otázky, do otázky, že kde sme dnes. Už sme o tom, ste o tom hovorili v tejto diskusii. A k tomu správne rozumiem, tak vy vlastne hovoríte, že Slovensko ako také, ako spoločnosť, aj politická, aj kultúrno-cirkevná, sa nachádza v nejakom medziobdobí. Že toto je obdobie, keď nejaká generácia končí, ano. Nejaké vyprázdnené myšlienky, nejaké myšlienky sa ukazujú, že nefungujú, ano. Že prinášajú iba rozdelenie a chaos. A musí sa vytvoriť niečo nové. A je samozrejme otázne, že akým smerom sa to uberie, ale vy odkazujete hlavne na pápeža Františka a na tú víziu, ktorú on načrtol pre Slovensko. Hovoríte, že to sú také jeho prorocké slova, že takto by sme sa mali byť otvorení, nebáť sa, samozrejme byť zakorenení v tých našich hodnotách, ano. Identite, v tej našej čistej viere, v tom našom naozaj zaujímavom postavení medzi Východom a Západom, ale byť otvorený tomu svetu a nájsť nejaký pozitívny program. Aha. Nie len vyhraňovať sa voči nepriateľovi, čo by nás mohol spájať. Takto správne čítam tú vašu pozíciu, že keby máte odpovedať na otázku, že kde je Slovensko teraz?
Tak poviete niečo takéto? Áno. A odvolám sa ešte za komunizmu raz Dominik Tatarka povedal, keď sa ho pýtali, že ako by charakterizoval Slovensko a Slovákov, tak povedal, že sme národ väčšine sa oslobozujúci. Ja myslím, že on tým nemyslel len oslobozujúci sa od okolitých tlakov, ale oslobozujúci sa od seba. Čiže aj v tejto chvíle my zápasíme o nejaké oslobodenie samých seba, o nejaké hľadanie. A ja aj tým mladým ľuďom, keď sa s nimi bol na tých školách, som im povedal, radujte sa, alebo prežívate krásnu dobu, ktorá prichádza. Proste dobu, ktorá vás vyzve, aby ste sa nejako postavili, ku nej vyjadrili. Čiže podľa mňa dneska treba pozbudiť ľudí, že musíme znovu sa nejakým spôsobom oslobodzovať a musíme hľadať tú svoju identitu, svoju tvár. Povedal František Mikloško, ktorému veľmi pekne ďakujem, že ste prišli ku nám do štúdia. Prajem, aby sme sa ešte veľakrát takto stretli pri takýchto rozhovoroch. Ďakujem, ak pán Boh dá, že budeme žiť. Ďakujem, všetko dobré. Všetko dobré.